Yeah. Ahojte, vítame vás u prvého dielu našej show. 18 Plus Show. Takže, kto nás nepozná, tak moje meno je Erik. Moje Simona. Na Instagrame takisto ako Toto je moc. A ty si neprezradíš. Dobre, super. Prichystali sme si pre vás také, že spicy talky a veci, ktoré... Tabu témy, ktoré by sme mali riešiť, samozrejme. S ktorými máme skúsenosti, na ktoré ľudia chcú vedieť odpoveď. Ale boja sa o tom rozprávať. Áno, boja sa veľmi o tom rozprávať. Čiže prvé máme takže prvú show nachystané také predstavenie ako keby. Takže čo by si povedala ty o sebe, že predstavila sa tým divákom, čo nás nepoznajú, tí, čo videli vlastne Spojarkas, čo je druhá show, tak tí už vedia, o čo ide, ale niektorí nemusia vedieť, o čo ide. No tak, bola som Simona, ale vystupujem pod umeleckým menom Simoneta. A akože takémuto priemyslu, sex, porn a OnlyFans sa venujem už skoro 3 roky. Čo budú v januári, takže 3 roky. Wow. Rok a pol sama a vlastne... Rok a pol sama a potom čo? Potom spoločne. To si povedala tak, ako keby som ti ten rok a pol nikdy nepomáhal s tým. Ale to nie, ako myslím tak, že si sa začal zapájať do tých videí, že rok a pol si mi pomáhal čo fotiť, natáčať a... Som multitalentovaný čavo, očividne. No, očividne. Poskladať techniku a všetko, aby bolo tip-top, tak je... Áno, súhlasím. A mám tak rada sa baviť o týchto témach. O sexuálnych? Áno, povedala som tak Maďar, ale... Hej, veľmi rada sa o tom rozprávam, či s tebou, alebo v kolektíve iných ľudí. Žien, alebo chlapov, alebo koho? Je mi to jedno. Nejak si to nevymedzujem. OK. A rada sa aj učím nové veci. A tvoje záľuby, alebo také niečo, že čo máš rada, že príklad z art hľadiska, alebo hudobného hľadiska, alebo... No tak... Hudba ide mimo mňa, akože takto, že by som niečo tvorila, alebo... Ale akože mala rada, myslím. No, hudbu mám rada a rada si ju počujem pri čomkoľvek. Štýl? Není mi jedno. Mám rada rap a takéto veci. Novodobie, alebo... Novodobie, no nie staré. Ja nie som na také ako... Takže Sinning Living Life, či jak to je? Áno. Hej, Izo. No to Izo má milión plus. To je moja srdcovka. Ja som momentálne milión minus. Možno budem vďaka vám milión plus. Bodaj by. No. No a rada fotím a tvorím tie videá. To je tak akože aj moje hobby v podstate, lebo neberiem to ani ako prácu, ani to, že musím to robiť, ale baví ma to. Robím to preto, že ma to baví. No, jasné. Takže je to moje hobby. Väčšina ľudí dáva, aj mne prišlo aj od jednej, dokonca OnlyFans storkyne, hejtík, že som s tebou a že vlastne prečo ti dovolím robiť OnlyFans, že či sa neviem o teba postarať. Že ona to robí len kvôli tomu, aby zaobstarala deti. A ja som ti to vtedy posielal, tuším, že fakt, že to bol extrémny hejt, že som nepochopil to, lebo asi očividne, keď som jej napísal, že to rada robíš a robíš to zo svojho presvedčenia, bráni ti v niečom, aby si to robila, tak by bola podľa mňa chyba. Akože ja som sa v tom neskutočne našla a neviem, prečo to ženy tak berú, že ten chlap sa má postarať o tú ženu, však, ale potrebuješ byť v niečom samostatná a nie za každým si pýtať cash od muža, chápeš? No chlap by sa mal hlavne, akože, čo sa týka bezpečnostného hľadiska, postarať do ženu. To je v poriadku, ale z finančného hľadiska, sú ženy, presne delia sa na 2 tábory. Sú ženy, ktoré to majú radi, že sa chceš o ne postarať, že ich chceš kúpiť 1 500 000 vecí, ale sú ženy, ktoré to nemajú radi, vieš? Ako napríklad ja, že OK, príjmem ten darček, ale neviem to príjmať až tak. Že proste radšej si to kúpim sama, alebo že som na seba viacej hrdá, keď si to kúpim sama, ako keď to niekoho dostanem. Jasné. Že proste, sú 2 tábory. Trocha sme odbočili od toho predstavenia, ale nevadí. No ja som sa už chceš ešte teda niečo povedať? Ja som povedala asi už skrátke všetko, čo sa týka tohto. A teraz by som rada vedela o tebe niečo. OK. A čo také? No, že tvoje predstavenie, hej, že... OK, takže som samozrejme Erik,
kvázi pod všetkými sociálnymi sieťami pôsobím ako toto je moc. Lebo som fakt, že moc vysoký, moc objemný, moc všetkom. Moc kreten, moc hlučný, jasné. Som taký ľahko zapamätateľný typ, že vojdem do miestnosti a určite si ma každý všimne, lebo som teda od hlavy po pety potetovaný, extrémne. A mám rád určite hudbu. Niekedy som bol vysadený, že čisto na rap, ale teraz v podstate sa to delí, že na čo mám náladu. Od metálu, cez rap, cez drum and bass, cez hocičo, že ak to má dobrý beat, aj jazz si dám. Hej. Áno, hobby amatér, alebo amatér hobby, fotograf, videograf, strihač. A náhodou či to ide celkom dobre. Neznášam to ale v podstate robiť akože, hej, že na nejaké fotky mám oko, že berem to, že nemám techniku za milióny, ale mám techniku drahšiu než ostatná populácia, akože kvalitnejšiu, ale proste neviem, nedokázal by som sa tomu venovať full time, že nemám až takéto oko podľa seba. Ale niektoré fotky mi vyjdú, že viem sa zahrať so svetlami troška, viem sa Hej, dokážem zahrať kvázi kvázi lacnou technikou, lebo samozrejme tá technika môže stať 10 000 a aby tá výsledná fotografia alebo video vyzeralo lepšie. Áno. Že jednoznačne, napríklad na toto, čo natáčame, tak tento setup je v podstate ani okolo 1000. Svetla, kamera plus mikrofóny, všetko okolo litra. Nerátam televízor a podobné záležitosti, lebo to už bolo. Milujem šport, určite basketbal bez debaty, že s tými mojimi 2 metrami. Milujem, čo sa týka umenia, tetovanie, akože bez debaty, milujem veľké kerky, neznášam malé kerky, ktoré sú plné, že len obrysy, je to minimum, že má to centimetr na centimetr, nepovažujem to za tetovanie a ľudia by si to podľa mňa nemali robiť, ani tí druhí to nemali tetovať, na sere možno veľa ľudí, čo sa týka teterskej komunity, ale mám to úplne v piči. Proste sa mi to nepáči, poviem to. Milujem viacej farebné tetovania, než čierno-biele, ty zase opačne. Ja som obrysová a čierno-biela. No, ale akože nemáš také klasické obrysy, čo ja neznášam, že to sú ešte tie 5 cm na 5 cm a človek ti povie, že ale mňa to nebolelo. Reku, kurva, čo ťa na to malo boleť do piči, že skús tam sedieť 6 hodín a môžeme sa porozprávať do piči. Ne, že podľa mňa to nevyjadruje takú tú umeleckú časť toho tetéra, že než keď strávi nad tým tetovaním XY sedení a 50 hodín. A ešte čo také, no, niekedy som aj rád skateboval, snowboardoval. Proste ten šport mi išiel všetko takéto. A milujem v podstate hudbu. Mám spojar, kde robím rôznu kultúru. Od jazzu až po stretnutí s pani prezidentkou. Super. Dobre, poďme preskočiť teda na tú druhú tému. Tam sme si nachystali čo vlastne... Zaujímavosti o tebe napríklad. Zaujímavosti a také úchylky v... Akože sex úchylky, že čo mám. Áno. Čo sú také, čo nikto nevie o tebe, že... Moja sex úchylka, že najväčšia, že vždycky čo bola, tak bola tá, že vždycky som chcel doceliť žene orgazmus. Že to bolo takéto pre mňa zadosťučenie, že kurva, som dobrý, že okej, že... vždycky sa to bola tá moja úchylka, že vždycky sa venovať tej žene, aby bola ona prvá, alebo multiple orgazmus a takto, vieš, že vždycky v tom sexe uprednostňujem tú ženu, lebo to je pre mňa ten orgazmus môj, že som dokázal ju doviesť k vrcholu. To bolo pre mňa také. Hej, a také niečo z fetišov, alebo z tohto hľadiska, z tejto sféry, že ťa niečo láka, food fetiš? Food fetiš ma neláka vôbec. Absolútne, má food fetiš. Nohy food fetiš. Že Akože ženská leží nahá a je na nej napríklad nejaké jedlo, ovocie, čo vidím, sushi. Nerad miešam dve veci, jedlo a zábavu. Okay. Takže asi nie, akože nevedel by som sa rozhodnúť, že či ma to má vzrušovať, alebo nie. Je to zaujímavé, bola som svedkom jednej takej na... čo to? Party? Sex festivaly. OK. A ženská tam ležala proste na stole ozdobnom, riadne to bolo Ja som zistil toto, že jak robím tie sociálne siete a takéto veci, že sa hrabem v tom, že mňa už netahá ani video toho sexu.
No, tak je už keď si to ešte toho aj striháš, presítený keď v podstate. keď to s tým robíš, keď ty sa môžeš sústredovať na one, tak ma to vôbec ako nebere. Že Neviem, absolútne, že pre mňa je to, v reále je to pre mňa lepšie. Hej. Reál je pre mňa úplne iný. Tak ja neviem, ja takto problém nemám. Ja som s tým stále v pohode. Ženy to majú, čo sa že týka rada sexu, si- ľahšie. To je sex, ale tiež vidím proste tieto videá, či už len na Twitteri alebo ostatné sociálne siete a proste stále ma to láka, stále si pustím porno, takže vieš, že Áno, ale nie je to pre mňa také zaujímavé. no tak nie je to už zaujímavé. Ešte presne, jak teraz, keď som musel nageniť do toho oného, do tej skúmavky a kúpte si širšiu skúmavku, keď budete musieť geniť do skúmavky. Dám vám úplný tip, lebo trafiť sa do takejto skúmavky, aby ste to vedeli, do takejto, je katastrofálne, hlavne keď si ho honíte. Ale když musíš, tak musíš, jednoznačné. Takže moja rada, a bolo mi to divné, vieš, že robil som to, že som si ho honil, tak robil som to v podstate len kvôli tomu, že som to musel. No však áno. A že ma to vôbec nebavilo. To je najhoršie podľa mňa. No hej, úplne to bolo katastrofálne, ale nevadí. OK, a ty máš nejaké fetiše? Napríklad? Ja mám jeden taký veľký, ktorý milujem, Shibario. OK, zväzovanie. Ale už takéto, čo by niekto nazval, že je to hard. Že fakt... Takže prepichnúť a zavesiť na hajty, to ne? Také nie, to už je pre mňa moc hard, ale že modrajú ti nohy, modrajú ti ruky, že proste si v takom tom tranze a strašne je to úžasné, že vieš dosiahnuť taký myslový orgazmus, by som povedala. OK, nikdy som nezažil myslový orgazmus, ale teda ženy, keď viete, o čom hovorí, tak som rád. No ale veľa A žien o vysvetlíš tom chlapom? nevie. Napríklad, čo je myslový orgazmus? No, myslový orgazmus proste, že OK, môžeš zvohnúť, ale ide to celým telom, proste cítiš to v končekoch, prstoch, na nohách. Takže jak tantra orgazmus? Také No, niečo? také niečo, ale je to úžasné a toto je asi taká moja najväčšia úchylka. OK, ja som mal vždycky rád buchačky. Extrémne Ale buchačky. to už z toho iného hľadiska, vieš, takého to už viacej experimentálneho. No mne sa najviac páči, že keď skončí, že dajme tomu nejaký ten akt, že či rýchlovka alebo niečo, že proste musí ten sex mať nejakú energiu, že proste. Hej, A keď tá žena vlastne sa nevie ani napraviť a teraz sú sa jej nohy, že... Kačer. Že už len taký vozík len posunú, vieš, že invalidný, že nech sa ti páči, že OK, že tu ho máš, že v pohode, že to... Rád som bol vo vás, vieš. OK. A hej, a tiež je to, že potrebujem, aby chlap sa urobil. To je také, že tiež vždy to potrebujem a keď nie, tak ostanem taká sklamaná. Ale ešte sa nezlo. Chalám nespravil? Hej. Asi. Mal som také obdobie, kedy som sa nespravil. Áno, pamätám si. Takže to je... Ale to je väčšinou preto, že ten chlap to má ťažšie, alebo keď mal chlap... Väčšina, že chlapi si myslia, že mať veľa sexuálnych partneriek je super, nie, väčšinou to zanechá na tebe stopy, ktoré sa ťažko vyrovnáva s tým a vyrovná sa s tým veľmi málo chlapov, veľmi malé percento. Hej, je to... Z toho chlapského hľadiska to vieš ty povedať. Áno, z toho chlapského, z môjho hľadiska beriem, že je to teda určite ťažšie pre mňa, alebo teda takto. OK, ale zase sme odbočili od témy, alebo my nejako skáčeme, ako divoké, toto je teda prvý diel a mali sme tam nachystanú ešte tretiu tému a tá bola? Že čo ťa napadne, keď sa povie slovo sex? Čo ma napadne, keď sa povie, čo napadne teba? Mňa nikdy nenapadne ten samotný akt medzi mužom a ženou, alebo v môjom prípade ešte ženou. Alebo ženou, mužom? Ale napadne ma presne tak ten skupinový, že je tam viacej osôb a proste má to nejakú vášeň, dynamiku, všetko. Toto. To ma vždycky napadne, keď sa povie slovo sex. Okay. Že toto. Keby som to mal tak brať, tak ma asi napadá to, že hneď ma prvé napadne, že to zvrhnutie ženské. Víš, že ja to beriem tak do detailu, že OK, že to, čo, že OK, že víš, že to je to, čo tá žena chce, vieš. Hej. Lebo asi keď žena potrebuje kýbal gelu, tak je niečo nesprávne. Hej, to je divné. I'm dry as fuck, takže víš, že to tá žena si neužíva. Ale tak môžeš to užívať, ale nikdy nevieš, čo... Áno, že čo sa deje s tým telom, dobre, berem to, ale väčšina teda, vy máte tú
super vlastnosť, že pokiaľ ste že mokré jak oné za prádlo, keď ho vyťahneš z práčky pojebanej, tak je to dobrý znak. Jednoznačné. Áno. Presne, že je uvoľnená a páči sa jej to. OK, super. Ako to isté, keď sa vám postaví. To je to isté, vieš? Áno. Ak je taký Ak nemáš dysfunkciu. Áno. Takže hej, akože aj by si chcela, ale to nejde, ale to, podľa mňa je to v hlave a v niečom ďalšom, takže tak. Dobre, takže tu sme mali tú tretiu tému, aj vlastne keď to rátame s tým predstavením. Takže štvrtú tému sme mali nachystané čo? Je najhoršie skúsenosti v sexe. Najhoršie skúsenosti. Alebo nejaké fopá, čo sa ti stalo. A nemohol si to nejako ovplyvniť, alebo... Keď som sa raz obliekol. Aha, že... OK. Že v podstate teda a ženská si láhla a bolo takzvaný mŕtvý chrobák, alebo pre Čechov, že mŕtvý brouk, že OK, a ja som si povedal, že kurva, za to mi to proste nestojí. Aha, no, tak neviem. A ešte jedno. To je hrozné. Tak som sa obliekol a išiel, že môžete robiť čo chcete, tak som si aj spravil v tej chvíli. Že to bolo katastrofálne. A druhé, čo sa mi stalo počas sexu, takže to bola také, ne žiadny fópa, ale to bolo proste, no, debilné sme to asi nejako robili a že ženská nadskočila, bola ako divno a dosadla na pol žrdie proste so zadkom, vieš. Takže zabolo to obidvoch, ona skončila v slzách, vynadala mi do kokotov, že som jebnutý. A v podstate ja som sedel, že normálne. Ale to dokáže zabolieť. No však hej, ale ona si neuvedomila, že to zabolelo aj mňa, vieš. OK, ale potom nejako po 20 minútach sme to končili, že do úspešného konca. Ale nie do zadku. Došlo mi. Ale to celkom boli, akože takže, že keď nenápadne sa tam dostane. Toto by vedeli možno chlapi niektorí v basách, alebo takto, vieš, že hovoriť, že... A podľa mňa tak nenápadne sa tam nikto nedostane, tak musí to nejako... Do zadku? Hej. Nasliniť, alebo ja neviem. No, neviem, akože určite dobre, že máš. A tvoje to fópa, teda najväčšie, alebo také... Ale tak to sú také klasiky, ja nemám niečo také, že je extrémne smiešne, že stalo sa, že bol opitý a sa mne postavil. OK, to sa mi napríklad opýtam... Alebo nás načapali, vieš, že proste... Že načapali čo? V kine. OK, no dá. Ale tak ja nemám také crazy zážitky, vieš, ja som nudná celkom v tomto. Mňa načapala vlastná mama. Oh. A bolo to pri fajke. Ježiš. Ale bol som klasik, teda som došiel, že potom v trenkách ešte s cizinou na bočák. To teraz si to pamätám a povedal som, že či nemohla dojsť o 10 minút dneska, že mal by som to za sebou. Ježiš, to je hrozné. Bolo to funny, mladí bolo krásne. Tak takéto, no to som našťastie nezažila takéto. Takéto. A vlastne by si čo poradila, dajme tomu, že teda už sme prebrali tieto 4 témy, čo sme mali nachystané, alebo sme si povedali, že tu budeme sekať do určitého času. Čiže... Nechceš to moc rozoberať, lebo čakajú ťa iné témy, kde môžeš viacej rozobrať. Áno, a hlavne nás budú čakať aj vaše otázky, že kľudne v podstate na Instagramu aj jednom, aj druhom profile, alebo na TikToku, alebo hoci kde, v podstate aj pod týmto videom v komentároch sa môžete opýtať, čo by sme mali podľa vás rozobrať, čo vás zaujíma, alebo čo sa nám stalo, jak by sme to brali, alebo jak by sme to nebrali. Ja zvyčajne každé 2 týždne dávam otázky, že môžete sa ma kľudne niečo opýtať a môžeme to spojiť s týmto kľudne. Takže úplne v pohode, takže myslím si, že tento prvý diel máme nejako tak úspešno za sebou. Myslím si, že najväčšia taká tá devíza, čo sa týka partnerského vzťahu a sexu, je komunikácia. Že by ľudia určite mali o svojich predstavách, o svojich úchylkách hovoriť s tým daným partnerom. Jasné, že to nemáš hovoriť škôlke, ty pedofil vyjebaný. Nehambiť sa. No, ale keď si pedofil, tak sa hambí radšej. Dobre, takže v tomto mám ja striktné rules nejaké, okay, že natahovať si pindia pred školkármi je zle. Súhlasím. Takže určite komunikácia. A ďakujem, že ste to dopozerali. A je to v podstate náš prvý pilotný diel a vidíme sa na budúce. Čaute. Yeah.